Čaute priatelia môjho kanálu a variacich videí, poďme si spolu spraviť tuniakovú pomazánku. Na jej prípravu potrebujeme tuniaka, červenú cibuľu, tavený syr, horčicu, kečup, uhorky a samozrejme maslo. Nakrájame si uhorky a nakrájame si aj cibuľu. Všetky ingrediencie si pridáme do mixéra. Na záver po rozmixovaní si pridáme uhorky a cibuľu. Rozmiešame a natrieme si na chlebík a podávame.